Vitajte v Balatonfirede, elegantnom kúpeľnom meste na severnom brehu Balatnu. Toto historické mestečko je známe svojou liečivou vodou, romantickou promenádou a bohatou kúpeľnou tradíciou, ktorá sem láka návštevníkov už celé stáročia. Srdcom Balatonfiredu je Tagoreho promenáda, obľúbené miesto na prechádzky pri jazere, obklopené palmami, kaviarňami a sochami významných osobností. Práve tu sa spája história s pohodovým južanským tempom života. Mesto má aj aktívny prístav a je obľúbeným miestom milovníkov jachtingu. Každé leto sa tu koná prestížna regata Keeksalak, najväčšie jachtárske preteky v strednej Európe. A len pár krokov od centra mesta nájdeme jedno z najkrajších kúpalísk na Balatone, kúpalisko Esterházy. Toto elegantné plážové kúpalisko ponúka kombináciu upravených trávnikov, piesočných pláží a priameho vstupu do jazera. Voda je tu priezračná, vstup je pozvoľný, ideálne pre rodiny s deťmi aj romantické chvíle vo dvojici. V areáli nechýbajú bary, reštaurácie, sprchy, šatne ani možnosť prenajať si lehátko. Po dni strávenom na slnku si tu môžete dopriať osviežujúci drink priamo pri vode a vychutnať si západ slnka nad hladinou Balatnu. Balatonfired je miesto, kde si každý nájde to svoje oddych, kultúru aj zábavu. Ak hľadáte kombináciu histórie, krásneho prostredia a kvalitného kúpania, toto miesto by vo vašom cestovateľskom zozname určite nemalo chýbať.